spolu s ňou úplne iný svet. A je to svet veľmi emotívny a citlivý, svet, kde je všetko prežívané oveľa vo väčšom. A keď žijem tento svet, aspoň trošku, väčšinou cez hudbu, tak vtedy mám pocit, že žijem trojnásobne väčší a hodnotnejší život. A rómske halgaty v tradičnej rómskej kultúre mali vlastne význam takého zdieľania si svojho životného príbehu, väčšinou teda smutného a bolestivého, rovnako ako keď boli čardáše, alebo teda